Keď chcete dať deťom priestor a zároveň mať istotu, že sú v bezpečí, môžete sa spoľahnúť na detské volacie hodinky z GPS Pulse Go Kids Cool D8. Hodinky dokážu spoľahlivo a presne určiť, kde sa deti práve nachádzajú. V mobilnej aplikácii tak vidíte ich aktuálnu polohu aj históriu pohybu. A to všetko v prehľadných Google mapách. S hodinkami môžu deti telefonovať, posielať správy a užiť si aj videohovory. Na uľahčenie komunikácie majú tiež aplikáciu WhatsApp a pre maximálnu bezpečnosť môžete zakázať prichádzajúce hovory z neznámych čísel. V núdzi navyše stačí podržať SOS tlačidlo a hodinky začnú sami volať až na 3 prednastavené čísla, kým nedôjde k spojeniu hovoru. Okrem bezpečnosti ponúkajú aj množstvo zábavy a praktických funkcií. Nechýba budík, kalendár s pripomenutím úloh, krokomer, matematická hra ani kamera. Ak však nie je čas na hranie, stačí aktivovať režim, nerušiť v škole a hodinky okamžite obmedzia všetky funkcie. V balení hodiniek nájdete 2 remienky a pútko na krk pre najmenšie deti. Vďaka batérii s kapacitou 850 mAh zvládnu celý deň prevádzky naplno a celé menu je kompletne v slovenčine. Detské volacie hodinky Pulse Go Kids Cool D8 prinášajú bezpečie pre deti a prehľad pre rodičov.